Ďalším kandidátom na bystrického primátora bude úspešný riaditeľ detskej fakultnej nemocnice v Banskej Bystrici Ján Nosko. Svoju kandidatúru oznámil v utorok 12. augusta. Kandidovať bude ako nezávislý. Ján Nosko je uznávaný detský kardiológ. Už viac ako 10 rokov pôsobí v manažmente detskej fakultnej nemocnice. Od roku 2008 vo funkcii jej riaditeľa. Počas jeho vedenia sa nemocnica ako jedna z mála na Slovensku dostala do plusových čísiel. Nemocnica v týchto rokoch získala viac ako 6 miliónov eur z eurofondov na rekonštrukciu. Na post riaditeľa detskej fakultnej nemocnice som išiel tiež z dôvodu, že som cítil zodpovednosť za jej ďalší vývoj. Čiže bol som ochotný to zobrať a myslím si, že nemám sa za čo hanbiť. A teraz, sledujúc udalosti, sledujúc vývoj Banskej Bystrice ako jej obyvateľ, ktorému na nej naozaj záleží, ako cítim tiež zodpovednosť, že naozaj tie veci je potrebné riešiť a cítim, že ako manažer mám skúsenosti, riadím 350 členný kolektív, ktoré by som mohol Banskej Bystrici ponúknuť. Čiže ponúkam jej poctivú prácu, naozaj ako cítim, že je doba, kedy sa naozaj niečo dá spraviť a je to potrebné. Ján Nosko sa v prípade úspechu vo voľbách chce zamerať na oblasti dopravy, parkovania, stavu ciest. Chce tiež podporiť výstavbu športovísk v meste. Medzery však vidí najmä vo využívaní eurofondov. Ja vidím ako prioritnú oblasť čerpanie eurofondov. Tam skúsenosti mám, nebojím sa toho. Viem vytvoriť tým, viem túto vec odozerovať, ako som ju odozeroval v mojom terajšom pôsobisku. Čiže sú to eurofondy, je to práca na pritiahnutí investorov. Myslím si, že tá komunikácia smerom dovnútra navonok nie je optimálna. Musí proste fungovať v nejakom kontexte širšom. Nesmie to byť komunikácia na úrovni niekoľkých ľudí. Tie rozhodnutia musia byť konsenzom, všeobecne prijatým a naozaj musia mať hlavu petu. Kandidatúru na najvyšší post v meste dodnes ohlásili súčasný primátor Peter Gogola a advokát Peter Múkera. Kandidátom KDH bude Peter Lačný a o primátorské kreslo sa zrejme bude uchádzať aj Jozef Sásik zo Slovenskej ľudovej strany. Komunálne voľby budú 15. novembra. Mená všetkých kandidátov však musia byť známe do 21. septembra.